Nigela Worthingtona. Futbalistu, ktorý bol známy najmä svojim dlhoročným pôsobením v Sheffielde United. Durica pred Davidom Healeym. McCann. Opäť McCann, Healey. Naši zoradení v obranných šíkoch. Škrtel vyhral súboj. Pozor na tú šancu, Peterson. Škrtel musí odkopávať. Opäť potom, čo lopta padla v našej 16 a zdalo sa, že ju máme pod svojou kontrolou, prišla predsa len možnosť pre nášho súpera. Peterson nepochodil ani druhýkrát v druhom polčase. Stoch. Opúnek. Zabavník. Štrba. Stoch šikovne na Zabavníka. A ten už hľadá rýchlo nového Hološka. Hološko proti Hughesovi. Filip ide do šance. Filip! Gól! Gól! Slovensko vyhráva v Belfaste 2:0, 67. minúta. Náš strelecký super Filip Hološko. 2:0. Aaron Hughes sa červená. Mike Taylor prekonaný aj druhýkrát. Jasáme v 67. minúte, vyhrávame v Belfaste o 2 góly. Ešte raz celá situácia. K lopte sa dostal Zabavník dlhým pasom. Hľadal Filipa Hološka, ktorý sa presadil cez chybujúceho Aarona Hughesa, skúseného 69-násobného severoírskeho reprezentanta, a konečne dáva svoj veľký kvalifikačný gól. Filip Hološko a jeho prvý presný zásah v bojoch o záverečný turnaj 19. majstrovstiev sveta. Pozrite sa na ten stav. Vidíte, je to správne, je to krajšie a krajšie. Severné Írsko, Slovensko 0:2. Laco Jurkemik. Tak cez počas sme si tu hovorili.